Oza, vidíte u ďalšieho videa. Petra hrá Survival Games. Hide and seek. Hide and O, seek. truhla. Hide and seek. Na truhla neotvorte. Fuj, truhla. Počkaj, daj Ečko. Už nemáš na hlave knihovnu. Tak keď si hajder. Sú dvaja hajdery. Pec, to si ty určite. Ty, a kto je ten druhý? To si ty. Ja mám meď, ja som seeker. Survival Games. Čo gamer? Survival. Čarovný Minecraft. No, som sa Keď ma pozrieš. chvíľočku. Ale ja tohle tam len, ja nemám tú verziu. Jasné. Ja mám 1.7.9. Tak ti treba. Musíš dať na sedvojku. Čo tu ďalej posledný? Chudáček, ona má 1.7.9 namiesto 1.7.2. Čus. No ale mám server, ktorý ty ne. Ktorý? Nepoviem ti. This arena, open this arena. Tak sa volá ten server. Ne. Open this arena. Jednotka. Kde si? Petra, No. vieš o tom, že jednotka ty niečo vidíš? Čo? Jednotka ty nevidíš, tak ako môžeš chodiť. Ale čo by, že On mal diameč. Vlastne aj ty máš, ježiš. Prostá otázka. Čo to robí? Nejaký mobil? Ako si trieskam hlavu? Hlavu. No. Čo je to za postel? Chyba jeden černý. Je. Som v tom? Arena štartuje sa 30 sekúnd. Čo? Ktorá? A čo ja viem? 30 Táto. Au. 30. Enter game. Petra skončila. Ktorú ideme? Som na prvej aréne. Tu sneží! Tu sneží! Vánočný diel gamera Jirka! Fuj, nechajte ma. Oh my god, to je baňa. Tam bol gamer s týmto, ne? Či kto tam bol? Čo ja viem, kde som Veštica Hermiona. Fuj ty. To je dobrý skin. To je dobrý skin. Ja chcem tak. To je Lady Gaga. Vidíte, ako vyzerá gamer? Ne. Ale vlastne gamer to... Počkaj. Gamer to môže byť. Pozerajme sa. Sa napravo vidíte. Gamer. A 3, 2, 1. Som... Arena štartuje. A čo som? Petr Šlachta. Ja som Sabasik. Som seeker. Pozor. Diabol, no. Dia! TNT. Už to si bude 4 byty. Dia, poď sem ti jednu takúto. Daj mi pokoj! Sú traja seekery, troch som zabila. Sú tu traja seekery a troch už zabila. TNT na úteku. Kde? Vyblázni. Dia. Keď môže to byť niekto, ne? Máš kropať? Ja viem, že to niekto môže byť. Mám ťa. Som dvaja zabila. Dia! Vieš všetky do mňa diamanty? Ja nebojím ani diamanty, iba dia. Tam je, tam bol, to je veľký. Kde? Na tebou! Čo? Ty potvora! Ty ako čo? My ťa ako vidíme. Už to vidím.
Je po tebe, Dobre, my už asi skončíme. Ak chcete vidieť ďalší napínavý diel tohoto Petrinho hrania Survival Games, dajte like. Ak nie, tak nedajte like. Ľuďte sa s vami explodovať, majte sa fantasticky.